Takže je to číslo aj karmy, je to karmické číslo. S touto energiou sa neradno zahráva, čo zaseješ, to zožnieš. Osmička je číslo peňazí, úspechu, financií. To je taká najväčšia životná výzva tej osmičky. To je karma. Nájsť rovnováhu. Vítam vás všetkých, ktorí nás počúvate, ale aj tí, ktorí sa na nás pozeráte, pretože sme aj na YouTube a sme vo videu, takže určite nám nezabudnite dať odber, hovorím to hneď v úvode, aby som na to nezabudla. A my máme august a nové čísielko, číslo 8. A skôr ako k tomu prejdeme, vítam našu stálu hostku Liviu Daningerovú, numerologičku, lektorku, sprievodkyňu žien. Čo sme ešte, Livka, nepovedali? Povedz nám napríklad, čo chystáš najnovšie. Juka, krásny deň všetkým prajem. A som vzťahová numerologička, čiže najdôležitejší ten vzťah je, ktorý máme sami k sebe. Čiže tým sa veľmi zaoberám, samozrejme tými vzťahmi vzájomnými. A teraz, keď sa pýta, že čo pripravujem, tak teraz v septembri bude sa konať už, myslím, že 13. ročník ústretí porozumeniu života, čo je taký transformačný online program pre ženy, ktorý je už od roku 2020, prešlo ním viac ako 100 žien a je o tom, že ženy učím nielen teda, že im hážem tie ryby, že ich ako keby nakrmím, že že ich to ako keby, že im to naservírujem, že iba na tej konzultácii, ale ich učím ako keby tie ryby aj loviť, že aby sami sebe boli prospešní, aby oni poznali tú numerológiu, aby poznali, ako vibrujú tie čísla v nás, ako nás ovplyvňujú a aby oni vedeli po tých 5 mesiacoch, je to 5-mesačný program, zharmonizovať svoje vzťahy, aby poznali, kto sú, čo sú. Niekedy sa tam dejú veci, že odchádzajú od partnerov, od zamestnania, lebo si uvedomia zo zamestnania, lebo si uvedomia tú svoju silu. Uvedomia si, že čo chcú v živote a čo už v živote nechcú. Takže toto je program, ktorý vlastne chystám od septembra. Super. No august sa nám nesie v znamení čísla 8. Tak my si urobíme taký prechod, že mali sme júlovú sedmičku, ktorá bola také mystické číslo, tajomné číslo. Bolo tam trošku takého vchádzania do seba viac, introvertnosti, ja som to tak vnímala. A také, že ísť do samoty. Ale zároveň tam bolo vizionárstvo a liečiteľstvo a také veľa pomoci a obetovania. To boli všelijaké takéto črty, ktoré si pamätám, v čom, ako vibruje mesiac august, alebo ten prechod, ten rozdiel. Pekne si popísala. V podstate tie najdôležitejšie charakterové rysy tej energie a vibrácie čísla 7. A teda keď prechádzame do vibrácie čísla 8, je to posledné párne číslo a je to najsilnejšia energia. Je to najsilnejšie číslo, najmocnejšie, je to číslo s silnou mužskou energiou. Takže je to číslo aj karmy, je to karmické číslo. Aha, no to by sme si mohli povedať, čo znamená karmické číslo, lebo to znie hneď tak osudovo, ale podľa mňa mnohí to Čiže vystraší. im sa, samozrejme karma platí pre všetkých, že čo zaseješ, to zožnieš, ale pre osmičky je to vyslovene ako keby hlavná životná téma. Byť v tej rovnováhe a v podstate konať dobro. Pretože osmičky často vedú, ten život ich vedie aj do všelijakých vedúcich funkcií, kde musia uplatňovať svoju moc a mali by sa naučiť, aj dosahujú úspech, moc, ale mali by čím viacej úspechu, peňazí oni sami majú, tým viacej by ako keby oni mali dávať. A to je ako keby také roztočenie toho, povedzme, karmického kolesa, že čím viacej máš, tým viacej dávaj. Čiže ty vnímaš karmu tak, že lebo ja vnímam karmu ako téma augustová, že čo zaseješ, to zožneš. A to sa mi spája teda s augustom, lebo máme tie dožinky a máme... tak povedz niečo k tej téme, že ako ty vnímaš trebárs tú karmu, že čo pre teba vlastne je, že či to je správne? Osmička je tá žatva, ako si povedala, potom tá oslava, tie ľudové slávnosti, dožinky. Tak ja vnímam osmičku, keď sme si hovorili o roku 2026, čo je vlastne jednotková vibrácia 2 plus 0 plus 2 plus 6 je 1. To znamená, že my ako ľudstvo kolektívne sme v jednotkovej vibrácii. To znamená, že jednotka sú tie nové začiatky, čiže niečo začíname, niečo sejeme, nejaké semienka a my sami rozhodujeme sa, že akou cestou sa chceme vydať.
No a potom sú teda ako keby, čo sa týka tých rokov alebo mesiacov, tak v niektorom mesiaci zasejeme, potom to polievame, staráme sa o to. Chvíľku vyzerá ako keby, že sa nič nedieje. To môže byť tá vibrácia ako keby tej 7 a zrazu 8 je hojnosť, je toho veľa, je to extrém, číslo extrému. Hej? Čiže my to, čo sme zasiali v tej ako keby jednotke, tak v 8 ako keby žneme. Hej? Čiže to je tá karma, že ako sme konali my tých predchádzajúcich 7-8 rokov, lebo závisí aj, či sme vyčistili, čo bolo potrebné, aby sme nastúpili na tú cestu tej jednotky, tých nových začiatkov, tak podľa toho my sa máme v tej 8. Takisto to býva aj v 8-čkovom roku, keď môžem zopakovať, ako vlastne pristupujeme. Áno, zopakujme si. A chcela som presne prejsť. Chcela som síce už prejsť na to aj, že či vieme rozpoznať tých 8-čkových ľudí, ale hneď sa k tomu dostaneme, lebo povedzme si, kto sú tí 8-čkoví ľudia vlastne. Koho sa vlastne tento podcast týka, tak je to určite všetkých tých, ktorí sú narodení v auguste. Takisto sú to ľudia, ktorí majú deň narodenia 8., 17. alebo 26. Takisto ľudia, ktorým súčet z roku narodenia vychádza 8, to znamená napríklad z 1970, čiže to je 1917, čiže to je takisto 8 z roku narodenia. Takisto sú to ľudia, ktorí majú životné číslo 8. Zopakujem, že životné alebo osudové číslo nášho poslania vypočítame z nášho dátumu narodenia. To znamená, že spočítame jednotlivé cifry. Pre mňa je takým krásnym príkladom aj životného čísla 8 Roger Federer, čiže na ňom si ukážeme, že ako sa to vypočíta. Čiže on je 8.8.1981, čiže 8 plus 8 plus 1 plus 9 plus 8 plus 1. Hej, čiže nám vychádza, myslím, že by to malo byť 35 a 3 plus 5 je 8. To znamená, že Roger Federer má životné číslo 8. To životné číslo je samozrejme rozdiel, kde sa tie čísla nachádzajú. Týka sa to ľudí, ktorí majú napríklad aj sú ročník 80, hoci nemajú ten spoločný, ako keby ten súčet z toho roka narodenia 8. Čiže hoci kde sa nachádza 8, aj ľudia, ktorí žijú napríklad v dome číslo 8, v byte číslo 8. Všetka táto energia nás ovplyvňuje. Tu ma napadá zase, že niektorí muži, ktorí majú tie super turbo auta, chcú mať úspech, moc, peniaze, ktorá symbolizuje tá 8, tak si dajú 5 čísla 8, 5 krát ako keby čísla 8, tak to nie veľmi odporúčam, lebo 8, hovorím, je karmické číslo, s touto energiou sa neradno zahrávať, pretože čo dáme, to sa nám aj vráti. To znamená, že 8 by naozaj mala konať veľmi čestne, spravodlivo. Čo sa asi nevždy deje, ale to si povieme ešte neskôr. Ako napríklad ja som sa na 18. Takže platí aj to, že keď mám tam... Určite. Tak sa ťa týka tá vibrácia. Vždy je to troška inak. Samozrejme, nedá sa do 30 minút zhrnúť, čo všetko, deň narodenia a tak ďalej. Ale tak ako keby z toho nadhľadu číslo 8 vždy, kde sa objaví, sa ho bude týkať to, čo budeme o tejto energii práve teraz rozprávať. Dobre. Tak teraz si povedzme, že či by sme vedeli rozpoznať na prvý pohľad 8-čkových ľudí, alebo ako sa prejavujú. Rozmýšľam, tá 8 je taký manažér, čiže sú to ľudia, ktorí radi aj kontrolujú, sú to ľudia na vedúcich pozíciách, čiže môžu manažovať, organizovať, aj keď je nejaká možno rodinná oslava, ich to ako keby, že baví, je im to také prirodzené. Sú to vedúci predstavitelia, čiže sú to ľudia, ktorí majú určitú moc. Čiže v tom negatívnom môžeme ich rozpoznať, že sú príliš, môžu byť nejakí príliš chamtiví, túžiť po nejakom uznaní, majetku, peniazoch, úspechu, to je ako keby v tom negatívnom. Takže úplne na prvú, tú 8 sa nedá ako keby rozpoznať. Je to skôr taká introvertnejšia energia, čiže keď sme si rozprávali o tej 5, 3, čiže to sú takí trošku extrovertní a tam je to lepšie vidieť. Čiže tá 8 je taká troška nenapadná, je skôr taká ako keby, že pasívnejšia, ale vo vnútri je veľká vnútorná sila. A keby sme teda mali povedať také tie silné a slabé stránky tých ľudí, alebo tej 8, tej vibrácii 8, tak čo sú tie silné a potom čo sú tie slabé? Takže tie dary, čísla 8, keďže je to teda číslo s mužskou energiou, čiže sú to ľudia nastavení na výkon. Sú cieľavedomí, majú dobré logické myslenie, vedia rozpoznať nejaké podnikateľské príležitosti. 8 je dobrá veľmi do podnikania, čiže oni vedia, majú ako keby nos na to, hej, že kde sa dá zarobiť. Takže priťahujú aj peniaze. Priťahujú peniaze. 8 je číslo peňazí,
peňazí, úspechu, financií, hej, čiže bankovníctva. Čiže rozumiem, prečo si dávajú 8 Áno. Ja tiež tomu rozumiem, len treba ako keby byť opatrný, samozrejme. Takže to boli ako keby tie dary. Je to potom, keď si budeme možno rozoberať tie vzťahy, tak pôjdeme k tomu ešte bližšie. Ale také tie negatíva to môže byť tým, že oni majú ten úspech, moc, tak tam je dôležité, alebo v tých výzvach je pozor na nejakú chamtivosť, možno lakomosť a manipuláciu. Oni sú veľmi dobrí v tom negatívnom. Samozrejme nie všetky osmičky, nechceme všetkých hádzať do jedného vreca, určite nie, ale potom tam môže byť ako keby taká určitá forma manipulácie, lebo osmičky, aj trojky sú veľmi dobrí ľudia, ktorí vedia manipulovať. Že dobrí manipulátori života ostatných ľudí. No, tak ako sa to prejavuje v tých vzťahoch? Keď sme to vlastne načali, že v tých partnerských, ale potom možno aj v pracovných a tak ďalej, že ako sa oni prejavujú tie osmičky, keď oni tie náznaky už teraz sú tu, že ja si viem predstaviť. Ale trošku ma zaujíma práve preto, že sme nový čas pre ženy, tak ma zaujíma, že ako sa u žien prejavuje možno tá mužská energia vlastne. No, mužská energia. Čiže jedna osmička pre ženu dobre, ale viacero osmičiek je potom, že má takú tendenciu preberať aj tú mužskú rolu. Ona si všetko vie sama, osmička je taká vodcovská, čiže všetko si vie sama zabezpečiť, vie sa postarať o seba aj finančne a potom pri takejto žene sa muž môže cítiť nedostatočne dobrý. Niekedy sa stáva, že ženy, ktoré majú veľa aj mužskej energii, nemôžu napríklad otehotnieť, nemôžu mať deti, pretože sú nastavené v tom výkonnostnom režime a potom bohužiaľ majú ako keby výzvu viacej byť v tej plynulej energie, v takej tej ženskej, v tej intuícii, tak oddychnúť si, ale môžu to mať ako keby taký projekt nastavený na výkon. Takže toto treba potom, keď žena takto ako keby funguje, je v tom výkonnostnom režime, treba aj v práci, že je dobré potom navštevovať napríklad, že tie ženské kruhy alebo ženské stretnutia alebo malovať, že ako keby posilňovať tú ženskú energiu, lebo potom tam môže byť naozaj výzva otehotnieť. Stalo sa mi to veľmi veľakrát, že ženy som mala práve s takýmito číslami, takže tam potom si buď, že aj adoptujú deti, ale keď sa im ako keby, že dlhodobo nepodarí počať to dieťatko. Takže to je ako keby, že žena musí dávať pozor aj, napríklad pani Merkelová, ona je 17. Čiže tam je veľmi tak, ako tá silná, tá sila vidieť. No a treba si dávať pozor v partnerských vzťahoch, lebo keď osmička príde z práce, môže aj doma mať tú tendenciu všetko kontrolovať, manažovať a to nie je veľmi sexy pre mužov, aby žena bola taká kontrolórka, aby tam všetko organizovala, manažovala. Hovorí sa, že keď žena má jednu osmičku, muž by mal mať tiež aspoň jednu osmičku. Keď má dve, tak aspoň dve, pretože aby ju vedel energeticky utiahnuť. Pretože hovorím, že osmička je veľmi, veľmi silné číslo. A často si to inak ženy neuvedomujú. Čiže napríklad, keď to počúvajú ženy a vôbec ako keby nemajú túto tendenciu, sú životné číslo 8, a vôbec ako keby to na nich nesedí, tak to môže byť, často ženy sa boja tej sily, že boja sa, čo je v nich, lebo keď sa to prejaví naplno, tak sa môžu triasť základy. Takže... No, ja som si to často vysvetľovala, ja cítim tú osmičku, ja som si to často vysvetľovala, že som racionálny typ. Že ako keby veľmi, ja som taký racionálny typ, že to tak všetko analýzujem, že som vlastne taká racionálna, ale vlastne asi aj to je presne možno. Áno, mužská energia je aktivita, výkon, racionalita, logika. To sú také tie mužské atribúty. Áno. Veci. Áno. A vlastne ešte pre mužov, ak môžem doplniť, vlastne, že ako sa to prejavuje teda u mužov. Muži sú často, že vedia tú ženu ako keby, že zabezpečiť, že sú veľmi takí, že s tou osmičkou vidia tie príležitosti. Často sú to teda podnikatelia, pretože zamestnanci nie veľmi im to dobre sedí, keď majú nad sebou nejakú autoritu. Najmä keď majú už aj niekde v tom základnom dátume narodenia osmičky, čiže oni sú sami vodcovia, oni sú sami autority, majú sa stať tou autoritou, pretože sme si hovorili vlastne, že to číslo keď sme vlastne osmička, tak duchovne dozrievame 36 minus 8, čiže duchovne človek dozreje, ktoré je životné číslo 8 vo veku 28 rokov. Čiže ak tam nemal tú osmičku vôbec, tak nepociťuje takúto tendenciu byť ten vodca, ale pokiaľ tam má tú osmičku, tak to je to, že má sa stať autoritou, má sa stať vodcom. Čo sa často stáva, môžem
plynulo ako keby prejsť možno k deťom, že osmičkové deti takisto veľmi neuznávajú autoritu. V škole sa, keďže je to vodca, je to človek, ktorý si vie ako keby, že zastať niekoho, tak môžu ako keby autoritou, nechcem povedať, že pohrdať, ale čeliť tej autorite, povedať, byť nejaké drze a tak ďalej. Takže takto sa môže, ak máte osmičkové dieťa, životné číslo, čiže máte malého vodcu. To znamená, že musíme mu dať ako keby aj ten priestor, že samozrejme treba mať nejaké hranice a tak ďalej, len my si musíme uvedomiť, že my v tej škole všetkých celoplošne vychovávame. My tam máme jednotky, dvojky, my tam máme vodcov, my tam máme tých nasledovateľov a my chceme, aby sa všetci správali rovnako. Len nejde to, pretože oni vyjdú z tej školy, toto je vodca, toto je zamestnanec, toto je podnikateľ, toto je politik a nemôžu sa všetci správať rovnako, aj keď samozrejme je to pohodlnejšie pre tých učiteľov, keď sú deti také viacej upratané, keď počúvajú, lebo to je to, že osmička až tak úplne nechce počúvať. Ona má tú silu vo vnútri, čiže často ju potrebuje... Chce byť plná vypočutá. Chce byť, chce ukázať tú silu návonok. Takže keď máme osmičkové dieťa, treba pochopiť, že vlastne vychovávame človeka, ktorý bude raz vodcom. Čiže treba ho inak vychovávať ako človeka, ktorý bude nejakým, buď iba nejaká pomocná sila, alebo takže, že človek, ktorý nepotrebuje byť na výslni. Pomocná sila, to som troška, lebo myslela som napríklad, že na zdravotnú sestru. Vôbec som nemyslela, že pomocná sila niečo ako keby, že niečo je viacej, menej neexistuje, že niektoré číslo je lepšie, alebo horšie, dobre, zlé, to vôbec neexistuje. Ale že niekto potrebuje veliť a niekto potrebuje, aby mu bolo velené. Hej? A to je v poriadku, tak to je to tu nastavené, je to v poriadku, lebo každý má práve tie iné dary, s ktorými disponuje a je dobré, že sa tu takto vzájomne doplňame. A preto aj v tej škole jednoducho sa to ťažšie manažuje tie deti, lebo tam máme aj individuálne osobnosti, aj vodcov, aj tí, čo sa radi prispôsobia, tých mierotvorcov, ktorí to tam ticho, deti, ide učiteľka. Čo potrebujú potom tie osmičkové deti? Čo oni potrebujú? Jak ich podporiť? Áno. Lebo vlastne ja mám stále pocit, že možno nielen podporiť, ale možno aj nechcem povedať, že im dávať hranice, možno, že nepotrebujú hranice, neviem. Hranice je taká ošemetná téma, je to veľmi kontroverzná téma, niektorí hovoria bez hraníc a tak ďalej. Ja si myslím, že nejaké hranice by tam určite mali byť, keďže žijeme vo svete, kde žijeme bez hraníc sa nedá, aj v každej rodine by mali byť určité hranice. Ja si myslím, že deťom sa lepšie rastie, keď vedia mantinely, keď vedia pokiaľ, lebo potom nás neskúšajú, toto sú jasné hranice a cez to sa jednoducho nejde. Čiže cez to o to sa nediskutuje. Takže vlastne, čo im máme poskytnúť? Priestor aby sa vedeli prejaviť? Áno, priestor na to, aby sa prejavili, aby sme ocenili ako niečo, napríklad, ako si aj zastali, keď si zastanú napríklad slabší, hej, že preukážu tú moc aj v tej škole, povedať, toto sa nerobí, ale toto sa mi páči, že takto si reagoval napríklad, hej. A dávať mu priestor, aby mohli preukázať tú silu. Áno, ono to je vlastne tak, že všetkým deťom v podstate máme dať priestor, aby sa prejavili v tých svojich daroch, len týmto ako keby si uvedomiť, že oni sa budú prejavovať viac tak možno nadradene v očiach niekoho, ale v zásade je im to prirodzené. To je to, že vlastne my keď tie deti pochopíme, je veľmi dobré, keď my rozumieme tým deťom aj napríklad vďaka čísla. To nemusí byť nejaká pýcha alebo niečo, vieš, ako to my s predsudkami hneď dávame. My potom tam máme strachy, že a čo bude z toho dieťaťa? Tento dieťa má byť vodca, čiže preto sa takto prejavuje. Je to veľmi... Mamina potom vie vlastne získať taký vnútorný pokoj, že tak preto sa takto moje dieťa správa. Nespravila som niečo zle v tej výchove, lebo často máme, že bože, kde som zlyhala, čo som spravila zle, toto moje dieťa spravilo v škole a potom, čo si myslia ostatní, to už sú také akože rôzne témy. Takže a deti osmičku určite treba na šport, lebo to je veľmi ako keby aj energia, ako som povedala, aj ten Roger Federer, švajčiarsky tenista. Čiže dať určite na šport, lebo oni majú veľa ako keby tej fyzickej energie. No a ešte to obráťme, keď mami, áno, že ako oni sa správajú k svojim deťom. No kontrolujú, organizujú, manažujú, že niekedy zase táto energia, tam je veľmi, ako keby, že keď máme mama osmičková, veľa osmičiek a teraz dieťatko od veľa dvoječka je taká, že citlivá, intuitívna, emočná a osmička výkon, ideš, poďme toto, takéto dieťatko ako keby každé dieťa treba inak vychovávať s ohľadom na tie jeho dary a výzvy a treba k nemu inak pristupovať a samozrejme každá mama zase má iné dary a výzvy, takže je dobre vidieť takú tú symbiózu medzi každým tým vzťahom mama dieťa, alebo samozrejme otec dieťa. Tak možno na čom by mali pracovať tie osmičky. Vieš, že na čom by mala pracovať tá mama,
Alebo aj smerom k deťom, smerom k manželovi, že čo je pre ňu také výzvy. No tak mama si musí uvedomiť, že nemusí všetko kontrolovať, že môže nechať veci aj plynúť a ísť viacej do dôvery. To by som každej žene vlastne odkázala, lebo je to potom veľmi náročné aj vo vzťahu udržať to také slovo, udržať si partnera, ale že je to náročné. Byť aj žiarlivé, hej, na partnera? To by som nepovedala, že oni sú žiarlivé. Ak oni majú 8, napríklad sú úspešné v práci a muž je skôr taký, že čím viacej my sme v tej mužskej energii, tým muža s väčšou ženskou energiou. Čiže on môže byť menej zarábať, starať sa o deti, nevadí mu váriť a takáto žena môže napríklad tým mužom ako keby, že pohrdať, ako keby, že môže pohrdať, že nezarába toľko, ale to je nezdravá, ako keby tá 8. Hej, že tam si to treba uvedomiť, že ja môžem vďaka tomuto mužovi, že mi ako keby zabezpečuje možno tie veci, ktoré ja až tak nerada robím, lebo 8, hej, že nemusí úplne rada variť, ona je veľmi dobrá v tom výkonnostnom, v tej práci, v podnikaní, takže toto je pre tú ženu a pre muža, ale celkovo aj pre ženu toto platí. 8 je číslo rovnováhy. Čiže keď si tak aj predstavíme, že to je to, že ako dole, tak aj hore. To je rovnováha medzi tým materiálnym svetom a medzi tým duchovným svetom. Hej, že mali by sme sa naučiť aj príjmať, aj dávať. Hej, že vždy rovnováha. Ako som povedala, je to číslo extrémov. Celý život ju bude trocha tak vychylovať. Čiže musí sa neustále vrácať do tej rovnováhy. To je taká najväčšia životná výzva tej 8. To je tá karma. Nájsť rovnováhu. Áno, to je presne tá karma, ktorá, hovorím, platí to samozrejme karma na všetkých, ale tuto je to vyslovene ako keby tá hlavná životná téma byť v rovnováhe. A to znamená, že 8 žena je veľmi mužská, že aj doma by mala ísť viacej do toho ženského, že viacej byť tá láska, to teplo, ten krb domova, hej, že taká tá láska doma. A muž môže byť človek, ktorý veľa teda 8, že veľa zarába a môže mať v nerovnováhe, že však ja zarábam, tak ty musíš všetko ostatné. Aj 3 deti voziť s krúžkou, aj variť, aj samozrejme chodiť do práce, aj keď nezarábaš tak ako ja, hej, čiže tam môže byť ako keby taká tá nadradenosť, taká tá pýcha, čiže to si treba veľmi uvedomiť, že tí 8 ľudia môžu mať ako keby tendenciu vychylovať sa z rovnováhy a dávať možno veľký dôraz iba na prácu, však ja zarábam, takže to sú také hlavné témy ľudí, ktorí majú 8. A my vždy spomíname aj nejaké známe osobnosti a tu by sme koho mohli zaradiť? Tak pre mňa sú tie 8 tí vodcovia a tu ma napadajú napríklad pán Robert Fico, lebo je politik a je to vodcovská osobnosť. A takisto napríklad Mikuláš Dzurinda, takisto, že v politike. Aj keď majú troška inak, pán Fico je 8 z 33, pán Dzurinda je 8 z 26, čiže tá energia toho človeka je trošku iná, ale tá hlavná téma je tam ako keby dosiahnuť tú moc, ukázať a preukazovať tú moc, pretože v tom živote nás to vedie do nejakých tých vedúcich pozícií, ale čo je tam tá hlavná téma? Nemanipulovať, využívať to ako keby riadiť spravodlivo. Hej, to je ten vodca, ale mal by byť spravodlivý vodca. Áno, ako vlastne asi všetci. Že to sa riadíme, to je vlastne taká tá etická záležitosť. A máme aj nejaké také mimo politiky. Federera sme vlastne spomenuli, že? Áno, Roger Federer. Alebo sú to aj, ma napadá, že napríklad, že Denisa Žiha Palečková, čo je taká česká vlastne, čo sa riadi vzťahmi. Čiže nie je to vždy iba, že to musia byť ľudia v politike, čiže sú to určite aj športovci, ale sú to ľudia často manažéri v bankovníctve, vo financiách, realiťáci, čiže tam, kde zoberte si dátumy rôznych ľudí, ktorí vás zaujímajú a pozrite si, koľko 8 majú, je to asi najlepšie riešenie. Vieš, čo sme napríklad nespomenuli, že ty často dávaš, že ako napríklad obdarovať takých ľudí, vieš, že také... Určite peniaze ich neurazia. Áno. Nejaké šeky, aj peniaze. A mal by to byť asi dáček, ktorý má nejakú ako keby hodnotu, čiže 4 im nevadilo niečo praktické, ale im skôr ako keby také niečo, čo má hodnotu. Zlato, hej, že nejaký zlatý prívesok, zlatý šper a tak ďalej. Čiže... Dobre. Tak, no.
Značkové oblečenie. Značkové, áno, takže žiadne ako keby, oni tak ako keby, že viacej možno potrpia. Ale nie všetci, hej, že my to tu také, vždy hovoríme trošku také hraničné prípady, tak aby ľudia vedeli, že niekto nemusí sa cítiť úplne ako vodca, to môže byť práve, lebo som bol potlačaný v detstve, lebo v škole a tak ďalej. Ale sa nám dá, že mne to príde naozaj také materiálne číslo, ale... Ale poznám ľudí, ktorí sú aj veľmi ako keby, že v tej rovnováhe. A oni aj poukazujú na tú rovnováhu, že keď vidia, že niekto iný není v rovnováhe. Áno. Napríklad aj keď sú osmičkové vzťahy, že niekto je napríklad osmička, je spolu s deviatkou, tak tá osmička tam ako keby nastoluje tú rovnováhu. Hej? Lebo dá sa vypočítať aj poslanie vzťahu, čiže keď je niekto životné číslo, jedno s tým druhým spočítame a vyjde nám ako keby to poslanie vzťahu. Takže... A prejavuje sa nejako tá vibrácia v zdravotnej stránke? Osmička, keď si predstavíš, tak môže to byť v oblasti srdca, čiže môžu mať problémy ako keby so srdcom. Oni tak veľmi ako keby tlačia na ten výkon, sú veľmi v tom strese a tak, čiže oni by mali to určite aj vyvažovať nejakou proste tou fyzickou aktivitou, robiť nejaké športy, ísť do lesa, tak no, takže, ale ich baví také skôr tie výkonnostné, hej, že aj ten tenis a tak sú takí nastavení na ten výkon. No a takže to sú také, na čo si dať ako keby pozor, že na čo sa zasústrediť. A keby sme chceli povedať, že keďže august sa nás týka, sme v auguste, tak ako by sme mohli podporiť tú energiu, alebo vieš, kebyže chceme využiť tú energiu, že máme osmičkovú energiu, chceme ju nejako využiť, alebo ako ju nacítiť, že čo by si tak ľudia mohli vziať, aj tí, čo s osmičkou nemajú nič v dátume. Ale teraz v auguste. No, ono to trošku tam, hej, že my máme práve júl, august, že sú tie prázdniny, hej, a osmička je tá hojnosť, čiže mne je to ako keby s tou prírodou, že čo sa deje v tom aj poľnohospodárstve, že tam je tá žatva, zbierame to ovocie, čiže môžeme to tak, hej, že sme makali a bude tá dovolenka, napríklad, že si vieme aj oddychnúť, hej, aj to je dôležité vlastne v tej osmičke, že aby sme boli v tej rovnováhe, lebo aj keď sme napríklad v tej osobnej ročnej vibrácii 8, hej, že to si zoberieme dátum posledných narodenín, hej, napríklad keď je niekto 13.3., tak posledný rok, kedy mal narodeniny, je tento rok, čiže 2026, čiže nám vyjde, že je vo vibrácii 17, čiže osmičke. Hej? No a čo som tým chcela povedať? Neviem vôbec, čo som tým chcela povedať, že to platí vlastne toto všetko, čo hovoríme aj o tom, keď máme teda tú osobnú ročnú vibráciu 8. Hej, takže že nás preverí, už viem, prepáč, že nám ukáže vlastne tá vibrácia, že kde nie sme v rovnováhe. Hej, že či príliš venujeme tú pozornosť tej práci, že zabúdame na rodinu a toto sa nám tam ukáže, že nevieme napríklad príjmať, že iba dávame, lebo to je tá mužská energia dávať a nevieme prijať treba nejaký dárček a tak. Takže takto sa to dá ako keby, že... A keby sme si dali, chceme podporiť tú osmičku aj do budúcna, ty si vravela takúto techniku, že si dá na nočný stolík, alebo... Určite. Alebo nájsť muža, ktorý má osmičku. Áno, takže, takže keď si dáme osmičku, tak osmička je naozaj ten symbol hojnosti, že napríklad tí, čo chcú si pritiahnuť hojnosť, strašne veľa ľudí si chce pritiahnuť hojnosť, tak môže sa podporiť to vibráciou čísla 8. Určite áno. Hojnosť, to, aby sme dosahovali peniaze, samozrejme môžeme podporiť aj tým, že sa obklopíme tou energiou čísla 8, čiže dáme si PIN napríklad, hej, že to treba dokopy vidia 8, hovorím, že ako keby príliš veľa tých osmičiek zase by som sa nezahrávala s tou energiou, ale áno, môžeme si napríklad, že dáme si osmičku na nočný stolík, že si kúpime sviečku, hej, že je osmičku, alebo jednoducho ako keby, alebo si iba do peňaženky dáme osmičku a dáme si ju, hej. Osmička je to nekonečno. Keď sú napríklad ako keby osmičkové vzťahy, z nich sa veľmi ťažko aj odchádza. Často sa im hovorí, že sú to karmické vzťahy. A takže môžeme si ako keby tú energiu nejak doplniť. Čiže ako som hovorila, toto sú také nástroje. No to je, ako sa hovorí, že s mocou rastie aj zodpovednosť a to, keby nás tá osmička presne k tomu viedla, že moc sama o sebe je síce dobrá, len vtedy, ak sa nezneužíva. Že a využívať, čím viacej moci máme, alebo aj tých peňazí, tým viacej by sme my mali dávať aj do sveta tým, ktorí to potrebujú. Takže oni dosahujú aj ten úspech, preto aby sa s tým úspechom a s tou hojnosťou podelili. Áno. No a zároveň vlastne tie ženy, ktoré majú veľmi silnú tú mužskú, jak
si povedala, tak možno na záver, že aj ty napríklad robíš ženské kruhy, takže možno by tie ženy mohli práve prísť treba na ženské kruhy, zase ak chcú vyvážiť do tej rovnováhy, ak sa chcú dostať. Že ak je príliš veľa tej mužskej energie, tak možno je fajn si hľadať nejaké aktivity, kde podporíš tú ženskú energiu. A tie ženské kruhy sú trochu o tom, nie? Ženské kruhy sú určite výborné na to, aby sme podporili v sebe tú ženskú energiu, aby sme v sebe objavili to, čo v nás je skryté. Lebo mnoho žien sa toho bojí, majú nejaký rešpekt, ale často je to preto, že aj v detstve napríklad nemali dobrý vzťah so ženami, napríklad už prvý vzťah, ktorý je najdôležitejší, je vzťah s matkou. Čiže pokiaľ tam sme zažili nejaké sklamanie, nejakú zradu z pozície inej ženy, ženy sa často ohovárajú, že v tom negatívnom. Takže toto, ak máme zapísané, ak máme nejaké presvedčenie, že medzi ostatnými ženami nie je bezpečie, je to signál, že práve tie ženy by mali ísť na ženské kruhy. Čiže máme tam ženy, ktoré sú veľmi ako keby v tej mužskej energii, ale zároveň tam máme ženy, ktoré sú veľmi v ženskej energii a to zase tiež nie je ako keby ideálne. Oni zase sa učia odvahe. Učia sa preukázať, niečo povedať. Že pre nich je to nesmierne náročné. Dostať tú mužskú energiu. Áno, aby oni zase aktivovali tú mužskú energiu. Čiže toto všetko sa deje na tých ženských kruhoch. Je tam absolútne, keď je dobrá sprievodkynia, je tam absolútne bezpečie, prijatie, je to naozaj bezpečný priestor. Takže ženské kruhy určite odporúčam ako jednu z foriem ja by som povedala, že pre všetky ženy. Takže ak chcete vyskúšať niečo nové, podporiť sebe ženskú energiu alebo naopak aktivovať tú mužskú energiu, tiež sa môžete prihlásiť treba z Glivke. Nechám ináč v popisku na ňu, na web stránku link a môžete kľudne sa jej aj ozvať osobne, ak by ste chceli. My sa na vás budeme tešiť opäť v septembri s ďalším čísielkom. A na teraz sa s vami lúčime a veríme, že sa vám podcast páči a že nám zostanete verní. Nezabudnite dať odber a lajky a komentáre. Aké témy by ste chceli počuť? Budeme radi. Užite si august. Ďakujeme. Dovidenia.